Takže vás, vítam vás u dnešného videa Need for Speed Hot Pursuit, kde nebudem hrať ja, ale bude hrať môj kamarát Pipok22. OK. No tak, špilky. Čau. No a on bude natáčať viacero videí so mnou, bude natáčať aj sériu For Fun, o ktorej sa dozviete v budúcich videách. No a vlastne on túto hru nikdy nehral, takže uvidíte, ako to bude nubiť strašne, pretože táto hra je veľmi obťažná na Moje skúsenosti, ale Need for Speedy som už hral. Hral som veľa sérií, ale odkedy som to prestal tak hrať, tak ten som už nehral. Áno, tento není najnovší, ale je skoro nový. Takže pustíme sa do toho. Dobre, takže špilky si vybral Koenigsegg Aggeru, takže poďme sa pozrieť na to, ako to bude nubiť. Takže môžeš začať hrať. No, pretože ja to mám nastavené na AZ. Dobre, Takže ideš na to. Takže pozrieme sa na to, ako to bude nubiť. Mi máš to nubiť. Mohol by si začať. Havarovaný. No, takže už tu máme prvú havariu a to ešte ani nešiel na diaľnicu. No. Ja keď som prvýkrát dostal túto hru, tak som to nubil strašne. No, že vážne strašne. Ale nie horšie ako on. To musím myslieť. Ináč tá ručná brzda stačí ťuknúť, to nie. Ale tá rýchlosť je nádherná, 220, tak mám dneska aj 348. Počkaj, 374 je maximálna rýchlosť na tomto auto, to by si mal robiť. Ale zatiaľ ide pekne teda. Máš na tú prvú havarku. More. Tvoja Aggera, podľa mňa, tebe by som Aggeru do ruky asi nedal. Sebe je jasné, že hej, prečo nie. Je to Aggera. Hej, radšej sa sústreď na radenie a nepúmam vysvetliť, ako to je auto. More. No, už by bolo po laku, už by si mohol lakovať doma. Akurát tak. Čo? Jasné, na takéto auto by som zobral sprej, tak to by ma asi šlak trafil. Prúbujte, čo beriem? 300, poď. Ježišmaria, poď do proci smeru. Poď, nitro, shift. Krásne. Krásne. Musíš sa tu točiť. Dobre, tu. Ako ste dobrý vtedy. Toknu. Tam si ma zabočil. No. Dobre. Dobre, ty. Prosím ťa, dáš nám dneska aj tú 300. Poď. Je tu tam 300 a poď 348 a máš rovnú cestu, tak prosím ťa, nevytriš sa. Prosím ťa. Poď. No poď. 380. Možno by si z toho vypál aj 400. Poď. Keby si nebúral, som ti povedal, že máš rovnú cestu. Ale do protismeru tiež nemusíš ísť. Proti tebe dva auta. Oh my gosh! Ja som vedel, že to tak dopadne. Úplne presne. Nevadí. Poď! 300, to je tvoja posledná možnosť do 300, ten sa skončí diaľnica na to. Je 400, takže. Poď! Maximálka. 360. 370. 380 pozor zakrúta. No tak asi z toho nevynášaš 400.
Chevrolet si rozbil, je toto možné, Chevrolet. Chevyho. Nitro sa ti doplne nechá. Nitro sa ti doplne, musíš robiť nejaké hlúposti, napríklad jazda s nitrom. Ale nie až taká, jazda s nitrom, že to počíta, to ti počíta. A veľmi dobre. A tisne prejazdy tiež. Vidíš? To vidíme. Nitro ešte chvíľku, buď proti smere a budeš mať plné. A potom to počkaj ešte naber 300 a ešte nechod nitro, je tam zakrúta. Áno. Dobre, pekne, a potom musíš... Nie. Dobre, a teraz už sa posne. Tu zase nebude taká rovná. Ej! Agera by už bola na sračke. Dobre, poď. Teraz máš šancu, poď! Nitro full! Ty si kár, však tam to je úplne ľahká zakladačka. Dobre, už poď nitro. Už poď full nitro. 400 a nenatáčaj vôbec, poď proste iba rovno. 390, ale z toho sa dá vybrať 400. Ale nie takto, pane Bože. Krása. Tak, a Agera je úplne. Aby ste si nemysleli, že táto hra je úplne easy, tak ja som vypol... ono sa dá zapnúť rozbíjanie auta aj po havarke. Wow, ale si lecel. Až do vody. No to neviem, či by prežil. Ja som vypol rozbíjanie auta, vlastne automaticky po havarke ho opraví. Takže nemusíš to zase až tak zneužívať, dobre? Prosím, držia. Daj mi to do ruky, ja vám ukážem, ako sa ide 400-kou, pretože tento lamer to nevie proste prekonať 400. Ale dá sa z toho, ja som minul išiel z toho 400 a bol si to ako 200. Dobre, to už stačí. Dobre. Teraz beriem žezlu do ruky. No takže ideme. Takže ideme do ruky. Ja? On mohol lepšie ako vtedy. Ja možno trochu bol ten lak si premalil. Ja keď mám na takéto auto, tak prečo by som nemal mať na lak? Nevadí. Rozletý, ja som nehovoril, že to ani raz. Celé auto, ne, povedzte. Áno. Oh, bitch. No, gratulujem. Ale dá sa tu dať 400, už som tu išiel 400. Wow, damn! Ale to bola zakrutá, nevidel som ho. Že kto to nevie jazdiť? To bola zakrutá, to je bežné. To bola zakrutá, oh my god. Kúkaj. Tak ja s tými dodávkami jak šalený, ja za to nemôžem. S dodávkou ide rýchlejšie jak ja z Agery. Som išiel rýchlejšie jak ty, 1 km za hodinu. No a čo? Vy si zoko proste. Budeš zase na to. Áno, ja sa proste vyhádam. Proste išiel som tu 400 a zase tu pôjdem 400, ako som išiel aj 100.
Taký facepalm. Chce tu minútové tleska, počkej. No, 400, je to tam, proste, je to 401, 402, 403, 405, 406. Oh, damn. Teraz to už pomaly. Oh, damn. Ale krásne. Ešte to tu zaparkujeme. Tak sme ukončili na dnes asi. Áno, presne. Ukončíme to tu na dnes, chlapci. Chlapci a dievčatá. Toto je naša krásna Agera. Na budúce si ukážeme iné autíčko. Napríklad Bugatti a bude tu iný host, ktorý to bude trojiť ešte viac, bude to určite dievča. Možno to bude dievča to, ktoré všetci poznáte, no všetci nie, ale moji subscriberi určite to všetci poznajú. Nikto. Čo? Dobre, ale to si už necháme na budúce a to si necháme ako prekvapenie, takže na dnes sa týmto koncom lúčim s vami a nezabudnite like, koment a subscribe. Dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Pipok, dúfam, že sa vám tiež páčil. Môžete zavítať na jeho channel, aj keď on ešte žiadny channel nemá. Dobre, takže lúčim sa s vami na dnes, takže damn!